Čaute ľudia, máme tu dobrú správu. Vyhlásiť súťaž môžeme, troška si to napravím, o tohto panáčika, ale ešte som si povedal, toto nebude až taká súťaž, to je na čo. Takže ešte vyhrávate takúto vec. Už sme si vraveli, že je to za najkrajší komentár, za najviac odoberateľa, za najväčšieho teda tak a za najviac lajkov proste. A za najviac zhliadnutí, ale hlavne tie odbery, prosím, 500 odberateľov, vyhlasíme ďalšiu súťaž, ešte neviem o čo, možno o AirPody, keď chcete. Alebo možno aj tento zmrznový ovládač, áno, je to na telefón ovládač, je troška taký divný a kúkajte, áno. Je to tak, možno. Ale musíte byť fakt dobrí ľudia, aby ste to spravili. Je to iba díky vám, že mám toľko odberateľov, tak som spravil súťaž. Takže tieto dve veci, tak vám pošlem domov. Samozrejme, tento je taký ešte pre mňa, síce ja mám stovky, ale... Ne, sorry. Možno ešte spravím takúto súťaž, toto. To chce. Dám ešte tento horší skateboard, keď chcete. Potajomky. Takže tak, tieto tri veci. Toto môžete získať. Toto. Takže to na vás. Dávajte odbery, dávajte lajky, zhliadnutia. A toto tak získa najkrajší komentár, ako som už vravel. Ešte, ale počúvate pozorne, najkrajší komentár, najviac zhliadnutí, odberov a lajkov. To je to hlavné. Tieto 4 veci si musíte zapamätať na to, aby ste vyhrali. Však viete čo. Vy toto. Samozrejme do komentárov proste pošlite poštu adresu, keď si myslíte, že vás vykradnú alebo niečo také, tak sa spýtajte mami, či to môžete vôbec spraviť, ale mama mi povedala, že to tak môžete, že nebojte sa, nikto vám neukradne. A my za to samozrejme platíme. A tieto skateboardy tak som dostal na Vianoce, takže si toho vážte. Áno, ty, poslúchaj, váž si toho. Áno, váž. A je to pre aj dievky, kto sa s ním zabaví proste. To môžete vyhrať. A máte... Aký freestyle, čujte? Aký freestyle? Jaký freestyle? Tak to vám nedám. Ukážte. Dávam to. Ne, my si stranu dám. No. To som si iba teraz kúkať, aký freestyle. Si to môžete vystaviť niekde a spravím vám takýto freestyle. Takže majte sa. Je to 3 veci, tak vás pozdravujú a bye bye.